To je ten dom senior, to nie sú kolegovia, to sú klienti, to sú zákazníci. Takže máš, nie idem ja? Áno, ja dobrá, seniorová, ale tak, že tvoje, áno, ale sa prosím ťa, moje je to naše, že... už teraz nie je moje, tvoje. Je to už naše. Iba naše. Čo dobre. Hľadáš? Naše trenky. Jasné. Dobre. Inak dneska sa cítim tak voľne, naozaj. Ďakujem ti.